Však futbalom. Slovenskí reprezentanti sa dočkali. Prvé tohtoročné víťazstvo prišlo v pravý čas. Zrušenie vyše 300-minútového streleckého postu prinieslo 3 body proti Severnému Írsku a tak sa začína futbalový sen po Afrike. 5 zápasov, v nich 1 remíza a 4 prehry za sebou. Odvolanie trénera Jána Kociana, neúspešná premiéra nového kouča Vlada Vajsa v generálke proti Grécku pred 2,5 týždňom. To všetko predchádzalo štartu kvalifikácie majstrovstiev sveta 2010. Na bratislavskom tehelnom poli sme včera hostili Severné Írsko, ktoré v 3 predchádzajúcich kalendárnych rokoch zdolalo Angličanov, ďalej majstrov Európy Španielov, Švédov či Dánov. A možno práve preto boli fanúšikovia Severného Írska aj na tehelnom poli v dobrej nálade. Do prvej šance sa dostal David Healy, gólový zabijak z minulej kvalifikácie majstrovstiev Európy. Našťastie chybu v našej obrane nevyužil. K ohrozeniu seneckého brány sa dostal aj Sammy Klingen. Hráči Severného Írska mali k dispozícii aj tretí rohový kop a po ňom prišla nebezpečná hlavička Chrisa Bairda. Vajsovci sa ale postupne dostali do hry. Po pravej strane sa snažil rozhýbať naše útoky Peter Pekari, ktorý nastúpil na tretí reprezentačný duel v kariére. V 37. minúte sa Jakubko tešil z gólu, ale aj spomalený záznam potvrdil správnosť rozhodnutia rozhodcu Ivanova, pretože Jakubko skutočne v rozhodujúcom okamihu štartoval na loptu z offsideovej pozície a gól neplatil. Rohový kop Jána Kozáka a Petrášova hlavička mimo. Tesne pred prestávkou sa ale opäť ozvali hostujúci futbalisti. Senecký sa natiahol za Healyho strelou, ale zasahovať napokon nemusel. Záver patril Ostrovanom, posledná strela prvej 45 minútovky sa k Seneckému ani nedostala. Loptu odvrátil Martin Petráš. Síce sme opticky mali loptu častejšie pod kontrolou, smerom k bráne boli nebezpečnejší severoírsky futbalisti. Vladimír Vajs ponechal do druhého polčasu rovnakú zostavu a hneď po obrátke sme po faule na Ďuricu dostali príležitosť štandardnej situácie. Stredopoliar Rosenborgu Trondheim Marek Sapara našiel centrom hlavu liverpoolského stopéra Martina Škrtela, ktorý v 46. minúte otvoril účet stretnutia a svojím 5. reprezentačným úspechom ukončil naše gólové suchoty, ktoré trvali od prípravného zápasu s Islandom v Zlatých Moravciach presne 319 minút. Na írsku odpoveď ale nebolo treba dlho čakať. McCartneyho zakončenie k vyrovnaniu neviedlo. Pred slovenským brankárom sa následne ocitol aj 21-ročný Martin Peterson a slovenská brankárska jednotka Štefan Senecký sa musel vytiahnuť aj proti strieľanému centru Arona Hughesa. Nepríjemné minúty Vajsovci zvládli a podobne ako v prvom počase opäť získali taktovku stretnutia do svojich rúk. Pekná spolupráca Viteka so Saparom za zakončením prvého menovaného volala po gólovom vyznení. Ale na druhej strane sme mali aj šťastie, pretože ak by v 68. minúte ruský rozhodca odpískal pokutový kop, málo kto by mohol namietať. Petráš hral rukou a strelu Chrisa Bairda aj ňou zastavil. Severní Íri protestovali a možno stratili potrebnú koncentráciu, pretože okamžite po tomto okamihu sa zo štandardnej situácie zrodil druhý slovenský gól. Kozákov center posunul Ďurica priamo pred Hamšíka. Ospevovaný futbalista Neapola svojím 3. reprezentačným zásahom upokojil slovenskú stranu. V 70. minúte vyhrávali Slováci 2-0. Nasledujúca fáza stretnutia bola v podaní našich hráčov najlepšia v celom stretnutí. Striedajúci Švento sa snažil prestrčiť na Viteka a aktuálne útočník francúzskeho Lille sa k lopte nedostal. Navrátil sa do reprezentácie Miroslava Karhana, v jeho 85. zápase vymenil Radoslav Zábavník a nový hráč na ihrisku sa okamžite postaral o ďalší rozruch v súperovej 16. Hamšíkovi chýbal možno krok. 10 minút pred koncom sa však pohoda z kopačiek slovenských futbalistov vytratila. Zbytočná strata lopty v strede ihriska, k lopte sa dostal Chris Brandt a jeho center si Jan Ďurica nešťastne zrazil do vlastnej siete. Smola, ktorá sa na kopačky tohto slovenského obrancu prilepila v reprezentácii už po 3. raz v kariére. Íri okamžite ožili a naopak zverenci Vladimíra Vajsa sa začali obávať o víťazstvo. Prísť mohli oň v samom závere. Senecký vytlačil Craigenovú strelu na roh. A po ňom musel byť opäť v akcii. Loptu našťastie získal do svojej moci a severoírskym hráčom už definitívne vzal nádeje na bod. Po 3 nastavených minútach mohli Slováci zdvihnúť ruky nad hlavu. Vyhrali 2-1. Aj 4. kvalifikáciu majstrovstiev sveta sme teda odštartovali víťazne. Na tehelnom poli sa našej prvej výhre v tomto kalendárnom roku prizeralo 5 500 divákov.